dobrý deň, vážení diváci. Vítam vás pri sledovaní našej úžasnej relácie v tomto krásnom prírodnom intervaláne. Dobrý deň, pane, televízia. Prečo bežíte? Robím to pre dobrú vec. Nekúkaj, jak si sel. Daj pohybu nový zmysel. Stiahni si aplikáciu Apka a už ani jeden tvoj krok nevýjde na vnívoč. Daruj energiu pre dobrú vec. Forest, up! Run!